určite to mrzí každého jedného z nás, ale vieme, čo sa tam nastalo, aké chyby tam boli a verím tomu, že si k tomu niečo povieme a nemôže sa takto dostávať tretiu tretinu. Boli to proste riadne chyby, ktoré v zápase by sa nemali stávať a tým to využil. Keď sa pozrieme na tie zápasy, ktoré sme vyhrali o gól, zápasy, ktoré sme prehrali o gól. Čiže v tejto lige už trestajú sa aj detaily, ktoré spravíme správne či nesprávne a môže sa to otočiť aj tou stranou, aj tou stranou. Ja si myslím, že verím tomu aspoň, že teraz ako nás tréner poskladal, tak nám môže to priniesť to ovocie, na ktoré čakáme a na ktoré sa fakt chalani snažíme, aby to tam začalo padať a myslím si, že aspoň za moju presilovkovú lineu, ktorú sme tam boli, tak sme si tam vytvorili dobré šanci k tomu, aby to tam padlo a verím, že keď takto budeme pokračovať a komunikovať medzi sebou, tak tie góly prídu. Snažíme sa v tíme medzi sebou tomu dávať tento impuls, že ísť pre tú bránu, ísť troška zavádzať tomu brankárovi o mnoho viacej, ako sme to robili. A myslím si, že tento zápas, hlavne tie prvé dve tretiny, to tam bolo. A myslím si, že nie len naša lajna, ale aj ostatné lajny si tam vytvorili kopec dobrých šancí a že ten hráč bol pre tou bránou a zavádzal tomu brankárovi. A boli tam dobré strely, ktoré mohli kľudne skončiť gólom.